Ako každý rok v tomto jarnom období, Žarnovica oslavuje svoje oslobodenie rumunskou armádou. V stredu to bolo presne 72 rokov od tejto udalosti. A ako inak, všetci sme si pripomenuli túto udalosť. Na námestí SNP sa tradične zišli funkcionári mesta, zástupcovia politických strán a organizácií, zamestnanci mestského úradu a žiaci základnej školy. Po krátkej relácii v mestskom rozhlase a položení vencov pri pamätníku sa prítomní rozdelili na dve skupiny. Jedna tradične si ešte uctila pamiatku zapálením sviečok a položením kvetov k pomníku padlým hrdinom na miestnom cintoríne a druhá skupina odišla na cintorín na Revišskom podzámčí. Práve na túto príležitosť pricestoval aj zástupca veľvyslanectva Ruskej federácie. Na tamojšom cintoríne leží totiž padlý ruský vojak, ktorému prednedávnom práve veľvyslanectvo dalo urobiť kompletne nový hrob z drahého mramoru. Osobitné poďakovanie patrí pani Števkovej, ktorej nebol ľahostajný osud tohto hrobu a ktorá napísala na veľvyslanectvo so žiadosťou na opravu hrobu sovietského partizána pochovaného na Revišskom podzámčí. No a dnes sa môžeme už len pozerať na prekrásny nový pomník tohto vojaka. Ďakujem. Mogilu sovietského partizána. Spasibo. Ešte koncom minulého roka, práve vďaka takejto niekoľkotisícovej podpore, bol vybudovaný nový pomník aj so zabudovanou starou tabuľkou, ktorú dal vyrobiť a doniesol ešte v 80. rokoch brat tohto padlého vojaka na Revišské podzámčie. A v týchto miestach bol zastrelený podľa farského úradu, ako je evidované, do hlavy a do srdca. Žiadne iné údaje konkrétne sa o ňom tam nepíšu, len to, že bol vojak partizán Červenej armády. Vasilia Jakubovič Somčinský by mal tento rok 95 rokov. No žiaľ sa nedočkal ani svojich 23 narodenín. No a takýchto osudov mladých vojakov a hrobov roztrúsených po celom svete je mnoho. Asi by sme tiež chceli, keď už nemôžeme mať svojho blízkeho pochovaného doma, aby sa aspoň niekto postaral o jeho miesto posledného odpočinku, byť aj niekoľko tisíc kilometrov ďaleko. Dostali sme teda do vienka zodpovednosť voči tým, ktorí za nás a pre nás prišli obetovať to najcennejšie, čo mali a mohli. Preto je správne, ak sa teraz my postaráme aspoň o dôstojné posledné miesta ich odpočinku.